Pán poslanec Branislav Skripek. Ja som hlasoval za uznesenie o strašnej arménskej genocíde, ktorá bola Tureckom vykonaná pred 100 rokmi. Táto krajina si žiaľ dodnes nepriznala zverstva v podobe vyvraždenia 1,5 milióna nevinných Arménov, no aj 300 000 Syriakov, čo sú starobylí kresťanskí obyvatelia Sýrie, a ponských Grékov, ktorých bolo vraj 500 000. Arménska genocída musí byť priznaná, aby si Turecko mohlo napraviť historickú pamäť a pokračovať k lepšej budúcnosti a v zblížení sa s členskými štátmi Európskej únie. Turecko by naozaj malo pochopiť, že k vstupu do Európskej únie mu viac pomôže účinná ľútosť a poučenie z minulosti ako tlačenie na pragmatické dôvody jeho vstupu. A popierači arménskej genocídy by mali pochopiť, že zakrývanie si očí pred realitou vyhladenia značnej časti jedného národa v záujme politickej korektnosti je opakovanie fatálnych chýb našich predkov, ktorí mlčali o mnohých iných genocídach. Genocída Arménov však nesie ešte jedno dôležité posolstvo. Západný svet nesmie dovoliť viac nezmyselného prelievania krvi kresťanov i nekresťanov na Blízkom východe zo strany moslimských štátov. Ďakujem.